Ahoj, dnes sa pozrieme na počítač od spoločnosti Hewlett Packard. Viem, že to znie pravdepodobne veľmi nudne, ale obávam sa, že to tak nebude, pretože je to toto miniatúrne zariadenie. No, to je úplne iný pocit. Je obrovský displej a klávesnica s veľmi malými tlačítkami. Prakticky na tom sa dá pustiť všetko, čo beží na 286, takže všetky tie staré hry, ktoré určite každý pozná, napríklad DuckTales alebo Prince. Toto zariadenie sa používalo v NASA. No na toto by som sa nehal ukecať, ako. Pre entuziastov alebo retro hráčov je toto zariadenie celkom zaujímavé.